Pekne vás vítam na tejto platni, ktorú ste si kúpili. Alebo ste ju možno dostali. Alebo ste ju možno... Vlastne nie. Platne sa nekradnú. Zatiaľ. Viete, ako vzniká dialog? Veľmi jednoducho. Ja vám to vysvetlím. Predovšetkým na to musia byť dvaja. Jeden sa niečo opýta a ten druhý mu odpovie. Napríklad. Otázka. Kde ste začínali? Odpoveď? V nore. Pardon, odpovedáme celou vetou. Ja som začínal v nore. No a vznikol dialog. Dozvedeli sme sa, že niekto začínal v nore. Ale kto to bol? V akej nore to bolo? A čo tam začínal? A dialog musí pokračovať. Pridáva sa jedna veta, druhá veta, tretia, piata, 50. A pridávalo by sa až do nekonečna, lenže platňa má našťastie nie len začiatok, ale aj koniec. A dialog takisto. Určite ste si všimli, ako vždy smelo a nebojácne vystupuje na javisku môj partner Lasica. Ja by som mu v mene vás všetkých, vážení diváci a poslucháči, položil takúto otázku. Kde ste vy vlastne začínali? Kde ste nabrali tú hereckú suverenitu? Vy ste začínali priamo v divadle, alebo kde to bolo? Čakal som túto otázku. Ako herec, vážený prítomný, som začínal priamo v nore. Mal som to šťastie. Moment, v nore? To z vás muselo niečo trčať, čo? A čo by trčalo? Nie v diere nore. Ja som začínal v nore v známej hre severského dramatika Henrika Ibsena. Ja, Ibsen, no to je severský bradáč, poznám. No. Sme divokú kačku mali na obed predvčerom. Ej, chutila. Predvčerom to bolo. V tejto hre nora som začínal, hral som tam krásnu postavu. Oj, ja som tam Čo hral. Ste tam hrali? Joj, viete, akú krásnu postavičku. Ja som tam hral zriadenca, ktorý priniesol vianočný stromček. Pardon, kedy to bolo? Na Veľkú noc, prečo? To je herec, čo? A prišiel som tam dnu, teda do toho bytu, k tej nore som otvoril, tam som vošiel a teraz som sa pozrel a tam to bol, no to bola nádhera. Ja vám poviem, to bola zámožná rodina. Hneď to bolo vidieť na prvý pohľad, oni vám mali normálne dlážku. Ale čo mi to bylo? Hlinenú, teraz tie boháči, teraz tie okná zasklené mali, potom tam mali tie dvere kombinované. Aké? Kombinované sa dali otvárať aj zatvárať. A potom tam mali taký v kúte taký klavír vyleštený, jesť by sa na ňom dalo. Aj som si zahryzol, trošku tvrdý bol. A v druhom kúte mali takú skrinku s takými šuplíkmi, všetky boli zamknuté. Ako viete? To som si overoval, veď som ich mixoval, som to tam mixoval. Ale v tom vošla tá Nora, tá hlavná hrdinka. A predstavte si, teda navonok to bolo všetko v poriadku, ale tá hrdinka Nora vo vnútri bola na tom zle. Neviem, či to bolo od žalúdka, alebo čosi nervového, alebo priamo filozofického pôvodu. Kto to už môže vedieť? Nebudem sa rozvádzať o tejto záležitosti. Nech to dopovie túto kolega, pretože on tú Noru hral. Ďakujem. Ďakujem, zrejme starší z obecenstva sa pamätajú. Ja som začínal pri divadle priamo ako Nora. Sa pamätám ja na to, ako keby to bolo dnes večer. Som vošiel na javisko, som mal nádhernú dámskú toaletu. To bolo dlhé až pod zem. Tuto to bolo také trochu naberané. Tu nás som mal také volániky, Žoržet. A to som vám zabudol povedať. Žoržet sa volal jej manžel. Malý územ čistý, absolútne. Čerta starého manžel. Žoržet to bola tá látka, z ktorej bola celá tá dámska garderoba. Vy nevzdelanec. Pardon, tak Žoržet to bola tá látka, z ktorej bola celá tá dámska garderoba.
Vy nevzdelanci. Ona sa volala Nora, tak jej manžel sa volal Nor. To je jasné. A jeho brat sa volal Kohinor. To bol takýto malý. Také fúziky tu mal na čele. Ale on v tej hre nevystupoval, ten Kohinor. A ja ako tá Nora s krásnym vejárom obrovským som chodil hore-dole po tom javisku. Ľudia sa do toho tak vžili. Ja sa pamätám na to, ako keby to bolo dnes večer. Keď ja som začínal pri divadle, ešte nič nebolo na elektristický prúd. Všetko bolo na plyn. Aj pokladňa v divadle. Všetko. Všetko na plyn. Na plyn. Sa pamätám, takto predo mnou boli plynové lampy, jedna pri druhej na rampe. Ja som dovidel cez tie plynové lampy do hľadiska až do štvrtého radu. Bolo vypredané. Už to je teda pekný úspech, do štvrtého radu vypredané. Čo by celá sála bola vypredaná? Ja aj tak všetkých 5 radov. To je iné. Obrovská sála bola vypredaná, ja som tam s tým VR-om tak chodil hore dole. Tí ľudia sa tak vžili do toho, že ja som tá Nora. Oni vám naozaj uverili, že ja som tá žena. No to neverím. Naozaj. No to, ako? To museli byť taký krátkozraký. Ale nie. Oni v tom žili spolu so mnou. Žili so mnou. Žili. Počkajte, ako tomu mám rozumieť. Žili som s vami to... Čo sú to za prasačiny? A tie prasačiny v tom divadle, citovo. Ja aj tak, ja som myslel, že doma s vami žili. Oni prežívali so mnou tej nepríjemnosti, ktoré má Nora. Ešte to by tu chýbalo. Grupen sex na platni. Tí ľudia sa do toho tak vžili, že jeden prišiel cez prestávku aj za mnou do šatne. Normálne si. Ako za herečkami sa chodí vo šatni. Áno, ja som sedel v šatni svoje, som jedol ako vždy cez prestávku. Obzriem sa, otvoria sa dvere, vošiel chlap ako hora. Ten vyzeral, ako keby ho jedna mater mala. A stále sa blížil ku mne. A ja som jedol ďalej a hovorím, čo je? Správne, takto treba na tých dotieravcov. Čo je? A on sa furt blížil ku mne. Čo je? A čo tu chceš? A furt sa blížil. Čo je? Čo ste homosexuál? Viete, čo mi on na to povedal? Že áno. Ja som sa v živote tak nezlakol. To vám verím. Ja som utekal z tej mojej pánskej šatne až na javisko. Ja som začal hrať už cez prestávku za zatvorenou oponou. A som si povedal, skôr začneš hrať, chlapče, skôr skončíš aj v televízii. Vtedy išlo dačo šikovného, sa pamätám. Prepáčte takú dotieravú otázku. Prosím. Televízor ste mali tiež na plyn? Áno, na plyn. To bolo vtedy jednoduché. Také dve plynové lampy. Kontrast a zvuk. Čmudilo to, ale bolo to farebné. A ja som tam tak chodil po tom javisku, opona bola zatiahnutá, prestávka a zrazu vošiel ten, čo hral môjho manžela. Ten Žoržet. Aký Žoržet? Čo to tu pletiete? No ten Nor. Nor. Rodinný Žoržet. Tak. No. Nor vošiel na javisko, otvoril si oponu. Mm-hmm. On neznášal hrať za zatvorenou oponu. No. To sú také herecké rozmary. Áno. Títo herci, no teda. Otvoril si oponu a povedal mi jedno škaredé slovo. No počkajte to. Tak pozor. Tak ako? To vám povedal škaredé slovo tam priamo na javisku. Áno. Pred všetkýma ľuďama. Pred všetkýma ľuďama. Ráno toho bol plný Štokholm. To som zabudol povedať, ja som začínal v Štokholme. No a to tam. Že ale ako ste sa vy zachovali v takej situácii, škaredé slovo na javisku, Bože môj. Ja som sa vtedy rozhodol. Ako ste sa rozhodli? Že odídem. Áno, správne. Správne, chrapúnisko jeden. No. Chrapún jeden. Vidli duch jeden. S takým by som nežil ani pol hodiny. A ja 2 hodiny na javisku som s ním musela. No. Musel. Počúvajte, ale celé tie 2 hodiny som vás sledoval. Vy ste ho tak nenávideli, toho vášho manžela. No to bola radosť sa pozrieť. Prečo ste vy ho vlastne tak nenávideli, čo? Pretože on strašne smrdel. No, možno bol tiež na plyn. Ale...
ja vám chcem prezradiť jednu vec. Ja som vás videl hrať Tunoru. Ja sa na neho pamätám. Ja som celý čas stál v zákulisí. Áno, krásnu hasičskú uniformu mal na sebe. Takú sekerku na hlave. Začínal som ako hasič. Áno, áno. Sekerku som mal zaťatú tuto do hlavy. A ja som zatiaľ hral tú noru s tým vejárom. Áno. Sekerku som mal zaťatú, aby som nezabudol hasiť. A stál som tam v zákulisí aj s tou hasičskou hadicou v rukách. Takto som ju držal. Dívam sa na ňo, ako hrá tú noru s tou hadicou hasičskou. Ešte si hovorím, Bože môj, kedy už pustia tú vodu, na to sa nedá dívať. Moment. Čo to hovoríte o mne? No. Však ja som bol najlepšia nora v celej Škandinávii. Ale čo najlepšia, najlepšia. O mne písali aj noviny. No, písali v novinách o vás, napísali tam ten článok, mal nadpis BR. No áno, no BR. No mal nadpis BR. Skratka od slova bravo. Samozrejme. Bravo. Keď hráte takú postavu ako Nora, chlapče, tak musíte zo seba ako herec vydať maximum. To je samozrejme. Každý večer herec musí vydať pred obecenstvom zo seba maximum. Ja vás sledujem celý život. No. Vy vydáte každý večer pred obecenstvom zo seba maximum. No vidíte. A výsledok? No. Minimum. Ja, viete, ja neznášam takú tú priemernosť v hereckom umení. Viete, taký ten priemer. Počkajte, ja som podľa vás priemerný herec, alebo čo to tu trepete? Vy ste podľa mňa ten najprostrednejší priemer. Keby sme si takto zobrali mikroskop a podložili vás pod deň, no, pozrite sa, čo tam vidíte? Nič. A to ste vy. Tam. Poďte sem, priateľko. Keď ste no. taký múdry, zahrajte niečo. Nech ľudia vidia, čo ste vy za herca. No, prosím, ja som geniálny herec. Ja zahrám aj obložený chlebiček. No. Tak do toho. Aj makovú buchtu, aj hentie dvere zahrám. Nech sa páči, len do toho. A čo ja viem, čo by som vám tak zahral? No, prosím. Napríklad človek vo výťahu. No. No. Tak toto je podľa vás človek vo výťahu? Čo? Áno. Na čo stojíte ako tlk? Však výťah ide, nie? Prvé poschodie, druhé, tretie, ide. A stlačil som ja nejaký gombi? Fakt, gombík nestlačil, boha jeho. Alebo toto napríklad, z môjho hereckého umenia. Čo je toto? Mo. Už... Podľa mňa to nemôže byť nič iné, len obrna. Dvojbodka. Však to už bolo na hranici ľudských možností. Jeden človek, dve bodky. Však to by v Národnom divadle hrali piati. Už ja mám tiež dačo pripravené, aby ste si nemysleli. No to som strašne zvedavý. Čo je toto? Čo to klopíte zrak? Čo sa hanbíte? Úvodzovky dole. A čo je toto? Víš, to sú úvodzovky hore, to je jasné. Lomnický štít. No a teraz ešte na záver. Čo je toto? Toto je za ucho? Biedny potlesk. Za ucho je toto. Au! No dobre, toto boli také drobné herecké miniatúry. Ale počúvajte, my by sme mali zahrať dačo takého súvislejšie. No pravda, že klobásu. Auto, prosím. Čabajskú, keď chcete. Viete to? Alebo spišskú, to je jedno, akú chcete. Zahrať. Na čo celý čas myslí? Akú klobásu? Nie. Ja myslím, aby sme zahrali dačo súvislejšieho, nejakú scénku, nejaký úryvok. Viem. Vy chcete, aby sme zahrali niečo menšieho z niečoho väčšieho. No. Ste mali povedať hneď, tak. Ja to celé uvediem a vy sa zatiaľ tu pripravte. Dobre. Vážený prítomný. Zahráme vám teraz úryvok z rozsiahlejšieho cyklu.
Čo tu chcete? Posiela ma Jozef. Jozef žije? Áno. A kde? V domčeku pod vodopádom. Je tam strašne vlhko a vodne v noci tam počuť hukot padajúcej vody. Viem, kde je ten vodopád. Poďme. Tak to bol ten úryvo. To bola blbosť, čo? Takú kravinu som v živote nevidel. Kto to vymyslel? A však to musel vymyslieť, to som vymyslel ja. Už nenevajte sa, ale takáto volovina, no vraj úryvok. Zrosialejšia domček, no teda. No tak dobre, tak na prvé počutie je to skutočne veľká blbosť. A viete, že aj na druhé. Ale keď som raz dobrý herec, tak aj z tej najväčšej blbosti vykrešiem nejakú myšlienku, nejaké to umenie. No, videli ste Hamleta? Koho? Hamleta. Jaj, Hamleta, pravda, že to som videl v divadle, tá Hamleta tam chodila. Jaká tá Hamleta? To bol ten Hamleta. Jaj. Tá druhá to bola Omeleta, čo sa utopila. Ona sa utopila potom tam v tom bazéne, či kde. Viem, videl som. Nič významného, nič zvláštneho. Taký Angličan to popísal. Škrabák. Na poslednú chvíľu to bolo vidieť, že horúcim perom. Ale ten herec, čo z toho Hamleta urobil, no. Počúvajte. Ten vám vbehol na javisko a vybehol hore po schodoch. A tými istými schodmi potom dolu. A zase hore a zase dolu. A zase hore a dolu. A hore a dolu. A hore a dolu. A hore a dolu. Hlboká myšlienka. No nebudete rozprávať. Veď ja som tie schody hral. Už ale čo chcete vytrieskať, aké umenie tam z toho domčeka pod vodopádom? Tam budete trieskať, ani vám neotvoria, ty sa už odsťahovali dávno. Dávno sa odsťahovali. Ja vám poradím, zahráme to isté, ten istý úryvok, hej, z toho istého rozsiahlejšieho cyklu, ale ako takú myšlienkovo náročnú anglickú konverzačku wildovského charakteru. Prosím? Wildovského charakteru. Aha, ja som myslel, že máte krče. No dobre, ja to uvediem celé a vy sa pripravte. Vážení prítomní, my vám teraz zahráme tú blbosť ako takú myšlienkovo náročnú anglickú konverzačku wildovského charakteru. I am golf. Čo tu chcete? Just a feather fall for a feather faded Joseph. Stuyvesant, Marlboro, Kent. To sa mu stáva občas toto. Johnny Walker, Bantas. To sú také záchvaty, to na neho vždycky príde takto podvečer. Queen Anne. Nebojte sa, ja ho potom odveziem. Rovno. Skač! Čo? Skač! Skočil sedlák. Teda, čo toto malo znamenať, nehnevajte sa. Čo ste to tu trepali za nezmysly, Queen Anne? Čo aké nezmysly? Kto je na to zvedavý, že je v druhom stave? Vy vôbec neviete po anglicky. A všimol si to niekto? To je to práve to herecké umenie. Ale prosím, keď sa vám v angličtine nedarí, môžeme si to celé skúsiť vo švédštine. Aha, to áno. Ale to by sme museli navodiť takú atmosféru ďalekého severu. Počkajte. Už to mám. Ja budem jeden fjord. Vy budete druhý fjord a zamrzneme. To je vylúčená vec. To neuhráme. Prečo? Zamrzneme. No ale nie je fjord. Aha. To nie je v ľudských silách. Ja vám vysvetlím, čo budeme na severe. Vo Švédsku sme dvaja luteránski farári. Áno. A zamrzneme. Nie! Sme dvaja luteránski farári zmietaní chuťkami zbaviť sa viery. Ach, tlöde, ole, asse, sklachta, flettet.
Das ist nur der Mole, oh, der Burgina. Oh, das fliegt der Blöde, oh, hüha. Das fliegt der Blöde, Leute. Srönte pettet. Oh, srönte pettet. Usröder, smröder, ström, gröder, öströ, ström. Sördröber, fönder, ströne, sträcker, dröten. Sördre, ströne, smöring, brödes, frö, ströder, ströden. Stockholm. Just a hint of food, that the Friede has that Josef. Josef was höse dröst. Splucht. Und Hosentrogel. Hör die Leute aus, das feste Klöchte füftet. Das nehmen Leute an, die Hosenlein. Das lügt der Flüde, Zimperzamper. Dem lacht der Flüde, Öle. Du krasst der Flintenten. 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 Nichts. Už poviem vám, táto švédština, to je strašne nezrozumiteľný jazyk. Životu nebezpečný jazyk. Z toho celého som rozumel akurát Simpercampr. Ani to neviem, čo znamená. A viete, že možno, že je to moja chyba? No určite. Ja mám trochu taký göteborský akcent. Pravda. To je Göteborg. Ale vy robíte oveľa vážnejšiu chybu ako herec. Akú? Ako? Veď ja som bol dobrý. Ľudia, veď povedzte. Ja to poviem. Ľudia, no dajme hlasovať. No. Ja to poviem pred všetkými ľuďmi. Z vás má človek dojem, keď tak hráte nejaký úryvok z rozsiahlejšieho cyklu, že sa to odohráva kdesi dnu, v uzavretej miestnosti. Ako? Veď je to v špajzi. Počuli ste? V akej špajzi? Na čo on celý večer myslí? Špajza, klobása? To sa odohráva vonku, na preplnenej ulici. To ste mali povedať hneď, tak to uvediem a ideme. Tak. No. Vážení prítomní, uvidíte to celé ešte raz na preplnenej ulici. Jedným slovom, vonku v interiéri. Servus, Peter! Otvorená hlava, študuje politechniku. Ahoj! Počkajte, počkajte. Čo je? Nerobte zo mňa vola. Prosím? Aký Peter tu študuje, veď tu nikto nie je. Je tu vzduchoprázdno. Ale keď sme sa dohodli, dobrý herec musí vedieť zahrať všetko. Čo? Sme na preplnenej ulici. Ja už chápem. My sme na preplnenej ulici a ja si mám predstavovať, že tuto, kde nikto nie je, je všade plno ľudí. Hej? Tí ľudia jeden vedľa druhého, takto tu stoja tí ľudia na tej preplnenej ulici. Auta, električky, trolejbusy. Motorky. Motorky, lietadla. Môžu byť aj muchy? Samozrejme, že môžu byť aj muchy. Dobre, ideme. Cink, cink, džiu. Cink, cink, džiu. Dobrá muška to bola. Čo tu chcete? Moment, hneď prejdem na druhú stranu ulice. Džiu. Človeka by zrazil hovado. Cing, cing, džiu. Posiela ma Jozef. Jozef žije? Cing, cing, džiu. Áno. A kde je? Cing, cing, džiu. V domčeku pod vodopádom. Je tam strašne vlhko. Ruky poskávam, milostivá pani. Dobrý deň. Ja som Lasica. Mé. Už sme sa strašne dávno nevideli, prosím, pani. No koľko rokov sme sa nevideli? Najmenej 20 rokov, áno, 20 rokov. To je slečna Ceruška. Vyrástla za tých 20 rokov, putinka moja malá. Poď, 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 poď. Kikiriki, kikiriki. A vodnem noci tam počuť hukot padajúcej vody. Viem, kde je ten vodopád. Poďme, cink, cink. Poďme. Moment, tu je na ulici semafor. Zelená, môžeme ísť. Kto to bol? Kto ma to kopol? A čo ja viem? Však je tu toľko ľudí.
Čítajte na druhej strane tej istej platne. Alebo je to iná? Nie, nie. Je to tá istá. Veď svoj hlas si poznám. William Shakespeare, vážený, narobil v živote veľa užitočných vecí. Napísal aj divadelnú hru. Márna lásky snaha sa volá. Zabudol však na jednu veľmi dôležitú vec. Pre nás dvoch v tej hre nenapísal postavy. Dlho nám to netrvalo a prišli sme na to, že farár Nathaniel a učiteľ Holofernes sú postavy, ktorých by sme sa mohli zmocniť aj ako ľudia, aj ako interpreti. Tak sme si tých dvoch prepísali na seba. Zo Shakespearea sme tam nechali len jednu vetu. Pozývam vás na obed. Podľa tej vety sme zistili, že Shakespeare musel byť riadne hladný, keď to písal. A čo by povedal Shakespeare na tento náš výstup? Nuž, čo by mohol povedať? Veď nerozumie po slovensky. Goodbye, Willy. A ešte toto som vám chcel povedať, majster Holofernes. Ja osobne mám strašne rád low. Ako my Angličania hovoríme, I love you. Človek sa s chuťou oddáva zabíjaniu a pritom sa nespreneverí svojmu svedomiu. Máte pravdu, otec Nathaniel. Aj my vedátori sa vo svojich voľných chvíľach radi pridávame k Nimrodom, a to síce z púhopúhej nutnosti. V utešenej prírode totiž odjak živa jestvuje rovnováha. A našou úlohou je túto rovnováhu úzkostlivo udržiavať, aby sa príroda, ktorá nás obklopuje, z ktorej sa všetci tešíme a v ktorej žijeme, rozvíjala pre radosť ľudského tvora, tejto koruny tvorstva, tohto prapodivno úchvatného pána kvetenstva, zvieratstva a eoipso živočištva. Vaše epitetá, majster Holofernes, sú také pôsobivé, že iba učenec ich môže vysloviť. Spomenuli ste tu termín prapodivno úchvatný. Áno. Ja osobne si myslím, že ide o zloženinu, čo? Áno. V tomto epitetu Constance sa mi podarilo s razanciou mne vlastnou spojiť dve úplne odlišné slova, a síce prapodivno, podstatné meno podľa vzoru Bruno, a úchvatný, prídavné meno prvého stupňa. Spojením podstatného mena prapodivno a prídavného mena úchvatný podarilo sa mi vytvoriť úplne nové slovíčko pre čosi, čo je jednak prapodivné a jednak úchvatné. Geniálne. Použijem toto slovo vo svojej nedeľnej kázni. Ale ja som vám skočil do reči však. To nič. Aj tak neviem, kde som prestal. Hovorili ste o rovnováhe. Áno. Mm-hmm. Rovnováha. Nož, v utešenej prírode jestvujú jednotlivé živočíšne druhy v určitom množstve. Dovolím si vám to priblížiť týmto rustikálnym veršom. Vravte. V púšti je toľko a toľko tiav, z chlievika vykúka tučný brav. Ťava do chlieva nepatrí. A brav do púšte? Raz, dva, tri. Oh. Brilantné. Použijem tieto verše vo svojej nedeľnej kázni. Keby ste boli takí láskaví a zopakovali mi posledné slova. Odkiaľ? Od ťava. Prosím. Ťava do chlieva nepatrí. Nepatrí. A brav do púšte? Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri? Už neviem, či sa mi to len zdá, ale ako keby sa to celkom nerímovalo. Dovolíte? Áno, myslím, že nie ste ďaleko od pravdy. Budem musieť tento svoj verš poupraviť. Čo by ste povedali na takúto verziu? Prosím. Ťavy do chlieva nepatria štyri. Štyri. A brav do púšte raz, dva, tri, štyri. Tak. Teraz je to presné. Má to logiku, má to cvenk a nestráca sa pritom ani hlavná myšlienka. 4 a 4 je 8 a tak ďalej. Čo tam po hlavnej myšlienke? Ale ten absolútny rím, otče, to sa aj mne málo kedy pošťastí. Oh, nie, v tomto s vami nemôžem súhlasiť. Ja by som k tomu, majstre, dodal len toľko. Aby sa jednotlivé živočíšne druhy nerozmnožili nad normál, stvoril Boh človeka,
rozumného tvora, ktorý práve v mene tejto rovnováhy kantri všetko, čo okolo seba vidí. Žiaľ, nedokážem to podať vo veršoch, ale dúfam, že ste ma pochopili. Čo? To by vás nechápal, otče. Vyjadrujete sa precízne, sústavne a nepretržite. Ďakujem. Spomínali ste kantrenie, mimoriadne aktuálna myšlienka. Napríklad také muchy. Uh-huh. Chápete, nie? Muchy? Muchy. Je pravda, že chápem muchy. Kto by ich nechápal, muchy? Teda myslíte muchy ako také, alebo muchy z celkového, teda by som povedal, keby ste k tomu ešte dačo dodali, tak ja sa chytím. Muchy! Koľko len človek musí skántriť takých much, aby udržal rovnováhu v prírode? Správne. Koľko? Nuž neúreko. Mm-hmm. A od múch a myší, cez zajace a líšky, kántrime v bázni Božej všetko, čo je v prírode živé, až po vysokú zver, ako napríklad dnes, tu, v tomto našom kráľovskom parku. Áno, aj v tomto máte pravdu, majstre. Je dnes a sme v kráľovskom parku. Hej. Bravo, bravo, otče. Aj to svedčí o tom, že vám to dnes myslí. Dal by Boh, aby mi to zostalo. Veď myslenie je mojou tajnou záľubou. Napríklad. Už roky ma trápi nepresnosť, s akou v našom jazyku označujeme jednotlivé živočíchy. Spomínal som tu pred chvíľou muchu. Prepáčte, muchu som spomenul prvý ja. Hej, no vidíte. A v tom je práve nepresnosť. V tom slove mucha nie je nič bzučivého, nič hmírivého. To slovo mucha nevyjadruje podstatu tej beštie. Otče, vy máte dáky nový výraz. Čujme, čujme. No, že to iba skromný návrh. Myšlienka vznikla po večeroch pri nekonečných súbojoch s tým dotieravým hmyzom. Načo toľká skromnosť? Veď sme predsa vedci, ergo, kolegovia. Tak, von s tým. Teda, počúvajte. Ja osobne si myslím, a to zdôrazňujem, že mucha by sa mala vlastne volať bzučiak. Bzučiak. Uh-huh. Alebo hádam celkom jednoducho bzkrľa. Bzrkľa? Nie je to príliš dlhý názov pre takú krátku zver? Čakal som túto výhradu, majstre. Pripúšťam, je to krátke zviera, ale za to s dlhým životom. A okrem toho, tento názov sa dá ľubovoľne skracovať vždy podľa veľkosti tej, ktorej muchy. Poviete bzzkrľa a je vám jasné, že ide o muchu väčších rozmerov, zatiaľ čo malú mušku stačí volať bzrkľa. Výhoda tohto pomenovania je v jeho nekonečnej variabilite. Len počúvajte. Bzrkľa. Bzzkrľa. Bzzkrľa. Tiež by náš národ mal viacej takých hlav, ako je vaša, otče. Tiež si myslím. Jazyk, ktorý je pre nás učencov taký prepotrebný, by spresnel, spevnel, spružnel, sprísnel, jedným slovom sprstnel. Prosím? Tiež nový výraz. Sprstnel by. Sprstnel? Úrodná zem rovná sa prst. Aha. Zúrodnel by rovná sa sprstnel. Oj. Vy ste len hlava. Na margo a reč nestáva. Vy ste hlava, majster Holofernes. Tá moja hlávka proti vašej. To je len taká bzrkľa proti riadnej bzrkli. Apropo, hlava. Hlava. To je tiež názov skôr pre rastlinu ako pre schránku ľudskej mysle. Výstižnejšie by bolo, hádam, myslidlo. Podobne ako mydlo. Mydlom sa umývame, myslidlom myslíme. Bravo. Napadlo ma v tejto súvislosti aj slovičko mozogáň. Zdá sa mi to príliš provincionálne. Nie, mozogáňom múr neprebíja.
Nie. Skrsla mi v mozogáni myšlienka. Fuj! A okrem toho mi to slovíčko bolestne pripomína slovíčko buzogán, ktorým práve sa paradoxne hlavy rozbíja. Nie, nie, myslidlo je dynamickejšie, vystihuje činnosť. V myslidle sa rodia nové a nové myšlienky. Myšlienky o tom, aby som sa vrátil k našej téme, ako udržať rovnováhu v prírode. A práve taká myšlienka mi teraz skrsla v mojom myšlidle. Napríklad taká mňandravosť. Chápete, nie? Mľandravosť chápem. Pravda, že chápem. Mľandravosť ako taká, alebo mľandravosť teda, keby ste k tomu ešte dačo dodali, tak ja sa chytím. Mľandravosť ako vlastnosť človeka. Ľudstvo celé je mľandravé. Ja tiež? No samozrejme. No a ja, veď dokázali by ste holými rukami skantriť dravú zver? To nie, to nedokážem. Kdeže? My nedokážeme holými rukami skantriť dravú zver. A prečo? Už ja si myslím, že holými rukami, pravda, celá tá... Presne tak. Však? Pretože zatiaľ, čo zver je ešte stále dravá, my sme už dávno mňandraví. Pochopili ste protiváhu týchto slov? Pravda, že chápem, v tom je protiváha, že kto je mľandravý, dravého skántriť váha. Bravo, to bol celkom pekný verš, otče. Je vidieť, že všeličo sa na vás zo mňa nalepilo. Ďakujem. Ale vráťme sa k tomu. Čo potrebuje človek k tomu, aby skántril dravú zver? A ako skántriť dravú zver na diaľku? Napríklad, ako zabiť divého jelenia na diaľku. Prosím. Už tak divého, čo ja viem, domáceho by som vedel, ale divého. Divého. No? Tak jelenia na diaľku vravíte. Tak... No jelenia na diaľku, ako skantri. Ako, tak jeleň na diaľku to je, keď však ten jeleň je ďaleko a my sme tu. No, no čo? Oče, veď sa nebojte, ja nehryziem. Ja viem, ale... Ešte raz. Ako zabiť jelenia na diaľku. Hej, ja viem, že nehryziete, veď nie ste jeleň. Počkajte. Ja... No? Teda ja som tu a ten jeleň je v diaľke, tak no. Ja by som mu povedal, poď sem jeleň. Nie, to nie. Počkajte. No. Ja som to vedel, majstre, prisahám Bohu. A keď to povie farár, tak mu môžete veriť. Skúsime to inak. No prosím. Čo to máte, otče, na pleci? Už to mám luk. No. A čo je toto? Už to je, prosím, šíp. No. Stačí vložiť šíp do luku, natiahnuť tetivu a jeleň v diaľke padá zasiahnutý šípom. Samozrejme, keď je trafený. Hej. Už keď je trafený, tak mu už nepomôže ani svetená voda. No, čiže to zhrňme, otče. Čo potrebuje mľandravý človek, aby skántril divú zver? Streľnú zbraň. Streľnú. A pomocou streľnej zbrane potom mľandravé ľudstvo udržuje rovnováhu v prírode. Buď pochválené vaše myslidlo, majstre. Čo k tomu dodať, hádam len toľko, že aj streľná zbraň si vyžaduje svoje presné pomenovanie. O tom nepochybujte. Presné pomenovanie, otče, je základom všetkého. Zoberte si napríklad tú najnovšiu streľnú zbraň, určite ste počuli, vraj puška. Hej, to som počul. Spočutia, no. A práve o to ide. Čo počujete, keď tá nová streľná zbraň vystrelí? Už hádam výstrel, alebo sa mýlim zase. Nie, nie. Ktorým slovíčkom možno vyjadriť ten výstrel, no? Ktorým slovíčkom ten výstrel možno vyjadriť? Už, no? Tak ja si myslím, že slovíčkom... nie, to je koza. Jedine slovíčkom puf. Môj drahý. Puf! A preto uvažujúc logicky, tá nová strelná zbraň sa má správne volať pufka. A nie puška. Ako málo chýba niekedy k vytúženému cieľu jedno písmeno F miesto Š a bolo by to presné. No? A takto môže správny názov tej novej strelnej zbrane vysloviť len človek, ktorý nemá predné zuby. Pufka. Hádam aj preto mám rád tento starý luk, že názov zbrane je mimoriadne výstižný. Luk, to je mužský rod od slova lúka. A šíp je zase rozkazovací spôsob,
slovesa šípiť. Predvediem vám to názorne. Len nie na mne, oče, len nie na mne. Až natoľko za poznaním nepachti. Tak teda, hľa, tamto v diaľke beží divá zver po lúke. A čo si šípi? Natiahnem tetivu a šíp už letí z luku na lúku a zabodne sa do tej divej svine. Tým pádom je z tej divej svine zrazu ošípaná. Puf! Yeah! Puf! Zásah! Zásah! Videl som, ako tá divá zver nadskočila. Samozrejme, že zásah, ranená zver sa blíži k nám. Nastáva rovnováha v prírode. Majstre, gratulujem. Tomuto vravím presný zásah. Zver dokonáva. Dovolíte? Ten ďalekohľad, ale v mysli dle mi skrsla taká kacírska myšlienka. Otče, kde je krú? Mm-hmm. Máte pravdu. Nefarbí. Že by to bola dáka zvláštna fajta? A čo som ja, divá zver, alebo čo? Svinia? A hovorí. To sa mi veru nezdá. A pýta sa, či je divá zver. Možno si nie je celkom istá. Má taký čudný zápach. Smrdí človečinou. Celkom pekne vyvinutý exemplár. Pekne urastený. Nuž, otče, mierili ste presne a predsa ste dnes prestrelili. Veď je to miestny strážnik truby roh. Veď ja som tušil, že to nie je svinia. Ale tá podoba ma pomýlila. Normálny zdravý živočích by predsa po takomto zásahu ležal mŕtvy, ako sa patrí, v kaluži krve. Aj to svedčí o tom, čoho všetkého je schopný taký strážnik. O homo sapiens! Čože? Kde sú hranice tvojich možností? Aký homo sapiens? Ja som predsa strážnik trubiroch, nie? Ten je hlúpy, ozaj ako taký trubiroch. No veď pravím, trubiroch tak trubiroch, nie? Ten je taký hlúpy, že ho nemožno ani uraziť. A taký tučný, že ho ako vidno, nemožno ani prestreliť. Jedným slovom je telesne aj duševne nezraniteľný. Keď my, čo píšime sa citom, zazrieme strom, ktorý nikdy nezarodí, vzdávajme Bohu vďaky, že sme z úrodnejšej vyrastali pôdy. Na posmech by som vyšiel, keby som sa správal ako vôľ, takisto zostane vôľ voľom, Barbie školovaný bol. Brilantné, brilantné. Brilantné. Použijem niektoré z týchto úvah vo svojej nedeľnej kázni. Ktoré? O tých voloch. To sa ľahko pamätá. Keď ste taký školovaný, tak ja vám dám jednu hádanku. No, to som zvedavý, čo sa skrslo v tom jeho myslidle. No. Keď si na to posvietiš, neuvidíš z toho ništ. Čo je to? Keď si na to posvietiš, neuvidíš to, čo by to mohlo byť? Už teraz som úplne bezradný. Ja marmeláda? Nie, marmeláda to nebude. Kdeže, kdeže? No to je tma. Oh, no, oh, tma. Tak toto nepoužijem vo svojej nedeľnej kázni. Vedel som, že to bude dáka hlúposť. Len mozog obrastený tukom môže prísť na takú ledačinu. Foj, foj. To nemá ani logiku, ani cvenk, ani len hlavnú myšlienku. A ten verš, to bol len verš invalid, ktorý len pokrivkáva za umenie. Dovolte, vážený, malú ukážku, ako má vyznieť háda. Hovorte, majstre, nech kultivované slovo zmietne vulgárne nejapnosti tohto trubia. Tak teda, čo býva každopádne tmavšie ako tma? Tuhle rebus, riešenie je prosté. Tmavšie jak tma sú dve tmy.
Každopádne, vyznieva to tak prosto, nenápadne a nikoho to pritom nenapadne. Keď do prvej tmy druhá tma sa vkradne a k týmto dvom tmám pripojí sa tretia, tu vzniká štvrtá tma. A tá je najtmavšia, ó duša biedna, pretože štyri tmy sú viacej ako jedna. Bravo, majster. To bolo presné ako ten môj zásah, majstre. Presné. Dnes budem obedovať u otca istého môjho žiaka. Úpenlivo vás prosím o spoločnosť, otče. Rátal som s tým. Dáme si bažanta na víne a splníme tak svoje povinnosti voči rovnováhe v prírode. Pokiaľ ide o jedenie, ja osobne, majstre, ak dovolíte, som zástancom takzvaného Brownovho poradia. Ojojojoj, a to je čo? Brownovo poradie. Predjedlo, hlavné jedlo, puding. Jedlá sa ukladajú v tele človeka v nasledujúcom poradí. Predjedlo tvorí vrstvu spodnú, hlavné jedlo vrstvu strednú, zatiaľ čo ako najhornejšia vrstva, umiestňuje sa puding. Ak som vám dobre rozumel, puding tvorí najhornejšiu vrstvu. Áno. Odkiaľ pokiaľ, samozrejme, ak to nie je tajomstvo. Názorne predvediem. Poď sem, Trubiroch. Prosím. Normálnemu, zdravému jedincovi, majstre, siaha puding zvyčajne až po ohryzok. Ohryzok tu spĺňa funkciu akéhosi stavidla. Keď sa človek dopudinguje, ohryzok sa zvrtne a uzavrie celý organizm. Puding je ťažký, tlačí na spodné vrstvy, teda na hlavné jedlo aj na predjedlo, ktoré potom v temnotách čriev začínajú hľadať východisko. Všeli, čo sa človek dozvie od vzdelanca, ktorý má anatómiu v malíčku. Ďakujem. Ale poďme na ten obed. Pozývam aj teba, Trubiroch. Hádam, len nepovieš nie. No ale tak... A vyťahni si ten šíp z brucha. Ešte si budú myslieť, že si trafený. Nemôžem. A čo keď vyfučím? Ha, prilož si na tú dierku prst. Keby si vyfučal, hneď je po rovnováhe v prírode. Bolo by zrazu na svete viac vzduchu, ako treba. Hovorí sa o vás, že v poslednom čase žijete takým výstredným životom. Je to pravda? Bohužiaľ, je to tak. Prestal som piť. A čo, na to vaša žena? No, tá sa chce so mnou dať rozviesť. Len čo som začal chodiť z roboty rovno domov a ešte k tomu v úplne triezvom stave, hneď si podala žiadosť o rozvod. No to sa nečudujem, to by odrovnalo aj koňa takéto prekvapenie. A čo vás to napadlo takto na staré kolena prestať s piatikou? Veď si na vás ľudia budú prstom ukazovať. Aha, pozrite sa, abstinent, ježišmária. Pozrite sa, triezvy, ide rovno domov. Čo ma to napadlo, čo ma to napadlo? Nič ma nenapadlo. Jednoducho mi prestalo chutiť piť. Aha. Z noci na ráno mi prestalo chutiť piť. No. Ja som zúfalý. Ja sa už hanbím chodiť aj na ulicu. Hej. Už som bol aj u doktora. Áno. No. A čo vám predpísal? Všetko, čo mal v ordinácii. Slivovicu, griotku, koňak, jakamarus, rúm, šampanské, všetko. No. Neberie mi, neberie mi. A borovičku ste skúsili? Tu tam nemal. Nie? Nie. No ja mám pre istotu. Ano. Skúste to, možno, že vám pomôže, no. No. Držím vám palce. Tvoj, tvoj, tvoj. Uvidíme, veď už sa hanbím vlastným deťom pozrieť do očí. Ja. Na zdravie. No? Nič, neberie. No.
hrozné. Ja som tragický prípad. Vy ste beznádejný prípad. Sa nečudujem vašej žene, že už nechce žiť s takým Nýmandom. Aspoň kvôli nej by ste si mali občas chlipnúť. Chudierka moja malá, ani ste mi ju nemali spomínať. Hneď ráno si sadne na pelasť, tak to ku mne naleje mi a už mi ponúka. Vypí za mamičku, za otecka, za Miška, za Joška, za Zuzku, za Zdenku. A čo ja viem ešte, ako sa volajú moje deti. A ja nič. Mne neberie. Neberie. To je ťažké, keď vám neberie. A v podniku to isté. Hej? To isté. Hneď od rána spolupracovníci ma ponúkajú. Vypí si, Joško. Aha. No, Joško. No, počkajte, Joško. Drží to do seba. No, počkajte, Joško. No, prečo? Joško. No. Prečo Joško? Veď ste Julo, nie? Dobre, ale keď u nás v podniku sú už ráno všetci takí zdrúľaní, že si ma milia s riaditeľom. No pozrite sa, ak to takto bude pokračovať, tak sa tam dlho neudržíte. My sme u nás v podniku mali tiež jedného takého abstinenta. Stále hovoril, že nechce piť, že mu to nechutí, že piatika je jed a hento a toto. Furt sa vyhováral. Tak sme ho trikrát varovali. Najprv písomne, potom ústne. No a keď to nepomohlo, tak sme mu dali padáka. Pretože my si u nás v podniku od dákeho abstinenta kolektív rozvracať nedáme. Presne takto sa všetci pripojili aj na schôdzi, keď sme to hovorili. Ja neviem, teda čo sa týka podniku, ano. Tak zatiaľ je všetko v poriadku. Kamaráti, spolupracovníci ma všeobecne podporujú, kryjú ma, vždycky vypijú všetko aj za mňa. Ano. Ale doma, ja mám doma peklo. Prečo? No kým som pil, tak som celú zálohu, ako aj celú výplatu, vždy do haliera prepil. No ako sa patrí. Takže my sme doma u nás nikdy nemali finančné problémy. Ale odkedy som prestal piť, tak nám sa začali doma hromadiť peniaze. Moja žena je z toho celá zúfala. No tak prečo by bola zúfala, keď sa hromadia peniaze, môže byť rada, môže sa prehrňať tam v tých... Papierové máte, či... Aj papierové, väčšinou papierové. No ale tak, keď celá ulica si o nás už hovorí, že vraj kradneme. Však žena sa hanbí vyjsť na ulicu. No pozrite sa, keď sa chce zbaviť peniazy, je to jednoduché. Povedzte jej, nech zoberie peniaze, nech je za čo kúpiť, no, do obchodu. Moja napríklad minule len tak naľahko vybehla z domu do obchodu a doniesla dva ďalekohľady. No? Keď tá moja nie je taká vynaliezavá, ju by to nenapadlo. Nie, mne by pomohlo len, keby mi zabralo, keby mi zachutilo. Počúvajte, a skúsili ste ísť na to protiabstinenské liečenie? Tam sa ja hanbím. Hej? Oni vraj posielajú písomné hlásenie do miesta bydliska na národný výbor. To je pravda, áno. Poznáte to. Ten a ten, narodený vtedy a vtedy, toho a toho dňa prestal piť, podpis, pečiatka. Oni vraj do podniku posielajú aj Indigo. Nie. Nebojte sa, Indigo neposielajú. Nie. Len kópiu. Indigo zostáva na národnom výbore. Kvôli evidencii. Aby v tom mali poriadok. No ale keď už o tom tak rozprávame, keby sa stalo niečo podobného vám, vy by ste šli na to protiabstinenské liečenie? No pozrite sa, ja môžem hovoriť len teoreticky. Našťastie ma nič takého ešte nepostretlo, keby ste boli bližšie za klopem na drevo. Ale keby sa mi stalo to nešťastie, že by mi prestalo chutiť, tak ja pôjdem, no, platím si nemocenskú, nech ma liečia, nie? No. A koľko tam toho treba takto popiť? Nuž, norma je tvrdá. Tam sa s abstinentmi nemazne. Každý deň do nemoty. Aj spievať treba. A čože by to už bol za ústav národného zdravia? Bez spevu. Plus každý tretí deň treba roztlcť celé zariadenie. Ja by som sa aj išiel liečiť, ale keď mne nechutí, mne nechutí. Pozrite sa, to nie je kumšt piť, keď vám chutí. Ale keď nechutí, vtedy treba prekonať ten odpor, viete? Na to treba charakter, pevnú vôľu.
To je pravda, ja som hlupák. Ja som hlupák, no. hlupák. Stále si to opakujem a nič mi to nepomáha. No, pretože v tej triezvosti sa vám už aj stenčuje slovná zásoba. Hlupák, stále si nadávate hlupák, nič vás nenapadne iné. No tak čo, no čo by ma malo napadnúť? Však máme tie tri naše nadávky, hlupák, chmulo. Tu tretiu ani nemôžem povedať, lebo sú tu ženy. Nie, náhodou sa mýlite, my máme veľmi bohatú zásobu nadávok. Veď my sme kultúrny národ. Veď my sme jeden z najkultúrnejších národov v Československu. To by ste neverili, koľko nadávok som zozbieral medzi ľuďmi. Ja mám tu taký drobný zoznam. A to nie sú dáke cudzie slova. Ako no? Idiot, imbecil, alebo dentista. To sú naše srdečné. Počúvajte. Papľuch, krepáň, čaptoš, pľundriak, budzogáň, ogrgeň, kikimor. Kikimor je pekný. Kikimor, áno. Odvarok, padrť, chrcheľ. A pretože nezanedbávame ani národnostné menšiny, tak aj azandialák. Ej, ale tých je azandialák. No. Ale tie sa dajú použiť len u nás, na Slovensku. Ano. A čo keď ma osud zaveje do Anglicka? Hm? No? Ako sa povie pľundriak? Po anglicky? No. The pľundriak? Alebo plundration? Alebo plundimundi brown? Ako? Veď vravím, na čo chodiť do Anglicka, zostaňme pekne doma. Dobre si vypijeme. A ešte si aj zaspievame. A ktorú už je pán veľkomožný? Ktorú? Nuž, tú našu. 3, 4. U nás v obci všetci pijú, iba Ďuro nie. Každému to vŕta v hlave, čomu asi je. Veď je taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Stále sme ho navrávali, aby začal piť. Hop. Lenže Ďuro ten si od nás nedal poradiť. Hej. Tak sme mu na oplátku pichli vidli do zadku. Odtedy je u nás v obci všetko v poriadku. Vynález a vynálezca. To sú slova opradené tajomstvom, záhadou, ale aj veľkou ľudskou dvomyselnosťou a veľkou ľudskou vôľou. Mnohí z nás to považujú už za celkom bežné, že jazdíme v autách, spíme v posteliach a netušíme, koľko námahy, koľko slz a utrpenia to stálo tých, ktorí často nezištne, bez nároku na slávu alebo na odmenu, darovali tieto svoje vynálezy všetkým nám ľudstvom. Dnes sme si, vážení prítomní, pozvali do nášho televízneho štúdia pracovníka výskumného historického ústavu pre objavy a vynálezy. Vítam vás v našom televíznom štúdiu. Nech sa páči ďalej. Dobrý deň. Nech sa páči. Poďte. Prosím. Ďakujeme vám, že ste zavítali do nášho štúdia. Keby ste nám najprv prezradili svoje meno. Bobo. Prosím. Bobo. A to je čo? Tak sa volám. Bobo. To je riadne blbé meno. Čo mám robiť? Ale to ste si nevedeli vymyslieť iné? Ja sa tak volám od narodenia. Bobo. A to je celé meno? Nie, to je priezvisko. Ešte mám aj krstné meno. No, s pánom Bohom. A mohli by ste nám prezradiť to krstné meno? Bobo. Ale to bolo predsa priezvisko. Priezvisko je Bobo. A krstné meno? Bobo. Takže, prosím, ako chcete. Rád by som počul teda celé meno. Ešte raz. Bobo, Bobo. Áno, áno. No tak, nie je to jedno. Vítame v našom štúdiu Boba. Pozor. Bobo.
Vítame v našom štúdiu Boboa. Boboa? Len ak by ste ma chceli oslovovať krstným menom, tak potom stačí vítame v našom štúdiu Boba. Áno, samozrejme. A ako chcete, aby sme vás oslovovali? Bobo alebo Bobo? Inžinier. V poriadku, pán inžinier. Stačí inžinier. Ja si nepotrpím. Pre mňa je to maličkosť. Pán inžinier. Stačí inžinier. Prepáčte, samozrejme. Inžinier. Bobo. Áno, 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 samozrejme. Keby ste nám niečo povedali o sebe. Veľmi rád. No tak... Predovšetkým by som sa rád televíznym divákom predstavil. Áno, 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 áno. Volám sa Bobo. Toto sme si už tak zhruba vysvetlili. Však, nás by zaujímalo, inžinier, keby ste nám niečo povedali o svojej práci. Pracujem vo výskume. Áno, áno. A... Volám sa... Áno, áno, samozrejme, to je... Keby ste nám mohli dopodrobna vysvetliť váš pracovný deň, inžinier. No tak ráno prídem do kancelárie, uvarím si kávičku. No a to by bolo asi tak všetko. Ďakujeme vám, končíme... pardon, prepáčte, ja som sa pomýlil. Keby ste nám niečo povedali, my vieme, že pracujete vo výskumnom... Pracujem vo výskume. Vo výskume, áno. Čo je predmetom vášho výskumu? No, ťažko povedať. Ako tomu mám rozumieť? Ťažko to povedať pár vetami. U nás v ústave je nás mnoho. Presnejšie 150 pracovníkov. Inžinier Krčka, doktor Priložný, samostatný ano, technik, to... Baroušek. Samozrejme, áno, áno, áno. To potom je... tá upratovačka. Áno, nás by zaujímalo, inžinier, konkrétne čím sa zaoberáte vy? No, mojou úlohou je skúmať tie objavy a vynálezy, ktoré priamo ako si súvisia s našou históriou. Áno. No, poviem vám to na takom príklade však. Keby ste boli takí dobrí. Vy ste v jednom z týchto vašich programov sa pokúšali napodobniť výťah. Však. No, a myslím, že v celku úspešne, ako sa to u nás v ústave hodnotilo, všetci pacienti boli veľmi nadšení. Ďakujem. Takže teda výťah existuje, ale kto ho vymyslel, však kedy, aký súvis to má s našou históriou, to sú tie otázky, ktoré my skúmame v našom ústave. Nám sa podarilo práve v súvislosti s výťahom vykopať tabuľku medenú, ja to mám tu na znázornenie, pochádzajúcu z 8. storočia nášho letopočtu. V okolí Čadce sme ju vykopali a je to medená tabuľka. Keby ste nám ju ukázali, prosím vás. Na tej tabuľke je zaujímavé to, pravda? Áno. Že je na nej, je z 8. storočia, ako iste vidíte všetci, a je na nej celkom zretelný nápis prízemie. Podľa tohto by sme mohli, pravda, usudzovať, že v 8. storočí už existoval výťah. A neexistoval? Ale také jednoduché to zase nie je. Však vieme totiž, že v tom období neexistovali takzvané poschodové budovy, dokonca ani na našom území. Takže vynálezca tu nás zostrojil výťah, ktorý nepremával, pretože jednoducho nemal kam. Vy si myslíte, že by snáď mohlo ísť o podvrch? To nie, to určite tá tabuľka je pravá. My sme, teda analytickými skúškami sme to zistili, že archeológovia tentokrát nešvindlovali. Podrobili sme ich naozaj všetkých dôkladným skúškam, škótske streky a tak ďalej. Zdá sa len, že skôr pôjde o vynález, ktorý predbehol svoju dobu, viete? Áno, áno. Čiže dá sa povedať aj tak, že teda vynález nemal vôbec zmysel. No tak sú to trochu tvrdé slova. Ale dá sa to povedať aj tak. Však a to bola asi jedna z príčin, prečo sa vo svojej dobe neujal. No.
Ale mám tu aj ďalší príklad. Buďte taký dobrý. Je to takisto tabuľka. My vieme, že v tom istom období, v 8. storočí nášho letopočtu, neexistovali hygienické zariadenia. Ľudovo povedané... No veď viete. Teda neexistovali hygienické zariadenia, aspoň nie v takej kultúrnej podobe, ako ich poznáme dnes. Ľudia vykonávali svoju potrebu len tak úchytkom, v lesoch, v riekach, riskujúc pritom, že ich pritom divá zver, ľudovo povedané, no veď nakoniec... Napriek tomu sme v Hornom Ponitri objavili tabuľku pribitú drevenými klincami, pravda, lebo ide o nález z doby drevenej, na jednom z uholnatenom strome a na tej tabuľke je nápis muži. Ako si to vysvetľujete? Nevieme. Keby sme boli našli tabuľku s nápisom ženy, tak je všetko jasné, ale takáto tabuľka sa doteraz nenašla a ja som prehľadal všetky kancelárie. Je naozaj vzrušujúce uvedomiť si, že človek, obyvateľ tejto planéty, má také bohatstvo fantázie, že dokáže vymyslieť niečo také, čo vlastne nemá žiaden účel. Neslúži to žiadnemu účelu. Ako vidno, naši predkovia toľko fantázie mali a je teraz na nás, inžinieroch, aby sme v tejto tradícii pokračovali. Ale mám tu ďalší príklad. Je to tiež dosť vzácny nález a síce zo 4. storočia nášho letopočtu je to unikátna žiarovka. Celá je, prosím, z baranej kože. Ja viem, že vám to dnes možno bude smiešné však. Ale keď si uvedomíme kruté životné podmienky, v akých žili naši prapredkovia, musíme obdivovať dvomyselnosť vynálezcu, ktorý dal prednosť práve tomuto materiálu pred takou krehkou hmotou, akou je sklo. Však, prosím. Žiarovka je nerozbitná, je trvanlivá, nepremokavá. Akurát jednou jedinou jej nevýhodou je, že neprepúšťa svetlo. Keď si uvedomíme, myslím si, že je z 9. či z 3. storočia. Zo 4. Zo 4. Áno, veď to už vidím. Keď si uvedomíme, že v 4. storočí ešte nebol elektrický prúd, takže ano. Táto výhrada je nepodstatná. Bezpredmetná. Bezpredmetná. Áno. Tak toto boli všetko také vynálezy, ktoré predbehli svoju dobu však. No. Máte ešte nejaký príklad? No mal by som ešte niektoré príklady na vynálezy, ktoré spĺňali svoju funkciu už v tej dobe, ktoré spĺňali svoj účel, ale o ktorých existencii sme dlho nemali ani tušenia. Napríklad však toto. To vyzerá ako kus dreva, odpílený z pňa stromu. Áno, ale len na prvý pohľad. V skutočnosti ide o mimoriadne cenný objav z 3. storočia nášho letopočtu, z okolia Čabradského Vrbovku. A síce o našu prvú dochovanú dlhohrajúcu platňu. Alebo ako vy mladí hovoríte, long play. Je to veľmi cenný nález. Však tieto kruhy, ktoré ako by ste sa mylne nazdávali, značia vek stromu, nie sú ničím iným ako drážkami, na ktorých je zaznamenaný zvuk. Áno. Že vám skáčem do reči, toto je zrejme jediný vynález, ktorý objavili archeológovia podľa sluchu. Áno. Ja by som mal takú otázku, ako sa dosahovala pri takejto longplayke reprodukcia? Prstom. Presnejšie povedané, nechtom. Však vtedy ešte nebola manikúra a tieto záležitosti. Majiteľ platne strčil ukazovák ľavej ruky však do tohto otvoru tuná a niekto z príbuzných, teda musel to byť blízky príbuzný, však aby mohol tú platňu krútiť a majiteľ potom takto prstom dosahoval tú reprodukciu. No, zvuk nie je najkvalitnejší.
Ale vtedy musíme si uvedomiť, že vtedy ľudia ešte nemali také nároky. Okrem toho táto platňa je všestranne použiteľná, teda viac účelová. Dá sa použiť ako zbraň, dalo sa ňou hádzať však ako diskom alebo bumerangom. A v neposlednom rade sa ňou dalo aj prikúriť. Čo pravda, vo vtedajšej dobe, v dobe ľudovej, teda pardon, ľadovej, tiež nebolo na zahodenie však. No čo sa týka účelnosti, tak áno. Dnešné LP platne nesplňajú toľko všelijakých účelov. To áno. Splňajú snáď ten zábavný áno, účel. Väčšinou len pre zábav. Obdivuhodné, koľko tvorivého génia mali naši predkovia. Veru. Ale tieto vynálezy sú zahalené pláštikom anonymity. Vám sa iste podarilo počas vašej vedecko-výskumnej práce odhaliť túto anonymitu a zistiť nejakého konkrétneho vynálezu v našej histórii. Áno, iste, pravda, že. Budete taký dobrý. Jedným z nich, veľmi, ak nie najvýznamnejším, je, prosím, tu mám aj jeho bystu, vtedy ešte neexistovali fotografie. To je, prosím, zo 4. storočia takisto nášho letopočtu. A je to známy náš vynálezca, inžinier Buľa. Z Korytnice. Inžinier? No teda inžinier to skôr spomínam len tak symbolicky, však vtedy ešte tieto tituly sa neudeľovali. Buľa bol samouk a aj ho volali Samo Buľa. My vieme o ňom len toľko, že zomrel práve na následky svojho vynálezu. Čo by našiel? Fazuľový prívarok. Bolo to takto. V tom čase sa fazuľa používala len na hranie. Ľudia si krátili voľné chvíle tým, že triafali fazuľov do hrnca. Kto trafil, dostal dobrý bod. Kto netrafil, ako to už býva, zlý bod. Kto mal najviac dobrých bodov, ten vyhrával. A čo vyhral? Tú fazuľu, čo bola v hrnci. Tento Buľa zrejme omylom nechal hrniec nad nekrytým ohniskom, začalo poprchať, voda sa dostala do hrnca a keď si Buľa išiel po výhru, fazuľa už bola uvarená. No, aj takéto náhody hrajú svoju rolu v histórii objavov. Pán inžinier, my sme u vás počuli, že vy v súkromí sa tiež zaoberáte. Áno. Vynálezmi a objavmi. Áno, no ja sa snažím sám sebe dokázať, že vo mne drieme génius prapredkov. Mohli by ste nám ukázať niektorý zo svojich vynálezcov, áno, Bobo? Vynálezov, áno. No prosím, tak ja tu mám jednu zo svojich starších prác. A síco, prosím. Lyžica s dierkou. Tomu nerozumiem. No prosím, tak keď idete do reštaurácie, objednáte si polievku, prinesú vám ju horúcu, nemusíte čakať, naberiete s touto lyžicou, akým lyžicu priložíte k ústam, polievka vytečie späť do taniera a tým sa vo vzduchu cestou do taniera ochladí. Takže ju potom môžete pokojne zjesť, samozrejme už normálnou lyžicou. Je to účelné a pritom zábavné. A jeden z mojich najnovších vynálezov, prosím, to je ďalekohľad. Pardon, ale ak sa nemýlim, tak ďalekohľad už niekto vynašiel. No nemýlite sa, bol to pravda, že inžinier Galilei. Ale on vynašiel, pravda, ďalekohľad klasický. Keď sa pozriete cez klasický ďalekohľad na nejaký objekt, tak sa vám ten objekt, neviem, či máte tú skúsenosť, ale ten objekt sa vám neuveriteľne priblíži. Človek, ktorý sa díva cez ďalekohľad, sa zľakne, mykne sa a môže dosť aj k vážnejšiemu úrazu. Môj ďalekohľad je založený na tom, že nepribližuje. Takže moment šoku odpadá. Je to, ako vidíte, prázdna rúra z ľahkého kovu. A keď sa ním pozriete však takto, prosím, tak nech sa páči, som vám to našteloval. Dobre. Keď sa cezeň pozriete, tak vidíte všetko v tej vzdialenosti, v akej to skutočne je, teda reálne a nie skreslenie. A keď ďalekohľad obrátite, tak je to to isté. A v tom je zmysel môjho vynálezu. Ďakujeme vám, pán inžinier, za rozhovor a želáme vám predovšetkým veľa duševného zdravia.